Futbalové ihrisko FC Slovan Hlohovec nezývalo prázdnotou ani počas letných prázdnin. Pod dohľadom trénerov sa zaplnilo malými nadšencami, ktorí majú v obľúbe futbalové aktivity v kempe. Kde to zameráme hlavne na futbal a takú zábavu, aby tie tréningy hlavne ich bavili. Samozrejme, aby sa niečo priučili, tie tréningy sú dvakrát denne, s tým, že vždycky majú za deň nejaký turnaj a podobnú zábavu. Od pondelok bol napríklad zamerané na obchádzanie súpera, útorok bolo na prihrávanie, dneska máme napríklad zameranie na streľbu, takže každý deň niečo iné, aby sa zdokonalovali všeobecne. Do kempu školy futbalu sa mohli prihlásiť nielen Hlohovčania, ale i deti z celého Slovenska, ktoré sú narodené do roku 2007. Chcel by som tu zlepšiť všetko, čo som sa doteraz naučil. A išiel som sa aj preto, lebo sem išli moji kamaráti a baví ma futbal. Išiel som preto, aby sme si tu spolu sa zabávali s kamošmi, aby sme sa spoznali s novými kamošmi, ktorí sme sa ešte nepoznali. Chcel by som sa stať futbalistom a preto ma baví tento kemp, lebo ma baví hrať futbal. Medzi chlapcami sme našli i dievčatá, ktoré boli i napriek chlapčenskej presile rovnocennými súperkami. Myslím si, že ženský futbal narastá a myslím si, že je väčší záujem aj z radov dievčat. Máme tu dve dievčence, ktorým sa to páči, chlapci ich berú rovnako, takže tam nie je žiadny problém. Chalani sú preto dobrými supermi, pretože majú lepšiu tú techniku futbalovú a často teda nehrávam futbal a chcela by som sa od toho naučiť celkom veľa. Kemp je pre malých futbalistov veľkým prínosom i do ďalšej sezóny. Nová futbalová sezóna, teda hlavne tí mladší prípravkári začínajú na začiatku augusta a myslím si, že tento kemp im pomôže v napredovaní a hlavne z takej tej medziľudskej stránky, že sú tu s kamarátmi, poznávajú tu aj nových chalanov z iných klubov a je to hlavne aj o tej zábave pomimo tréningov, čiže nie je to také tvrdé trénovanie, ako majú počas celej sezóny. Vzhľadom na priaznivé podmienky Hlohovci chcú organizátori v príprave kempu školy futbalu pokračovať i na budúci rok, takže sa mali prázdninári môžu opäť tešiť na zábavu s futbalovou loptou. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.